Prečo sa zlé veci dejú dobrým ľuďom? Prečo sa zdá, že vo svete nie je spravodlivosti a poriadku, že ľudia, ktorí robia zlé veci, sa tešia úspechu a prosperite, zatiaľ čo dobrí ľudia, ktorí nikomu neublížili alebo dokonca malé deti, zakúšajú ťažké a neznesiteľné skúšky? Ako judaizmus vysvetľuje takto obrátenú realitu? Predstavte si, ako by vyzeral svet, keby sa dobrým ľuďom diali iba dobré veci a zlým presný opak. Predstavte si, že za každým, keď by niekto dal almužnu, jeho šéf by mu na druhý deň oznámil zvýšenie platu. Vždy, keď by niekto klamal alebo šíril ohováranie, okamžite by ho začal bolieť zub. Keď by človek daroval potraviny chudobným, dostal by poštou poukážky na nákup a za každým, keď by niekto spáchal vážnu krádež, jeho ruka by utrpela silný úder. Ak by niekto jedol nekošerné jedlo, začal by ho bolieť žalúdok a tak ďalej. V takejto realite, kde by všetci zločinci trpeli chudobou, chorobami a bolestiami, zatiaľ čo spravodliví by nikdy neochoreli vážnymi chorobami, nepostihli by ich nehody a žili by dokonalý, bezstarostný život, slobodná vôľa človeka by bola zrušená. Lebo v takomto svete s jasnou Božou prozreteľnosťou by človek už nemal skutočnú možnosť voliť zlo. Usilovali by sme sa žiť presne podľa pravidiel a robiť čo najmenej chýb či hriechov, veď nikto nechce trpieť. Stali by sme sa naprogramovanými robotmi bez slobodného výberu. Ak by bolo všetko úplne zjavné a bolo by jasne viditeľné, že každá príčina má svoju následnosť, žili by sme síce v istote, ale nie v slobode. Bez povšimnutia by sa život zmenil na úplný determinizmus. Preto nás Boh vedie skrytou prozreteľnosťou, ktorá nám umožňuje slobodnú voľbu medzi dobrom a zlom, medzi tým, či sa k nemu priblížime alebo sa od neho odvrátime. Slobodná voľba je tá, ktorá umožňuje vybrať si aj zlo, rovnako ako dobro. Aby však bola voľba skutočná, musí existovať aj možnosť odvrátiť sa od Boha, tak ako existuje možnosť priblížiť sa k nemu. Výber dobra nemá význam, ak neexistuje aj možnosť zvoliť si zlo. A táto možnosť existuje iba v realite skrytia, kde nie je Božia prozreteľnosť viditeľná a jasná. Otvorená zjavená prozreteľnosť by bola v priamom rozpore s myšlienkou slobodnej vôle. Keby systém odmien a trestov fungoval otvorene, dôsledne a predvídateľne ako prírodný zákon, existencia a prozreteľnosť Boha by boli zjavné do takej miery, že by sa to nedalo poprieť. Nikto by sa neodvážil zhrešiť zo strachu pred trestom, a samotná voľba dobra by stratila svoj zmysel. Všetci vieme, že kto sa dotkne otvoreného ohňa, popáli sa a kto skočí z vysokej veže, rozbije sa. Existuje normálny človek, ktorý by si to vedome zvolil, keď pozná očakávané následky? Je azda morálnou zásluhou nedotýkať sa ohňa? Keď presne vieme, že čo sa nám stane, v skutočnosti nemáme voľbu. Úplná istota ohrozuje našu slobodnú vôľu, ktorá je základným princípom stvorenia. Takto píše Rambam. Každému človeku je daná voľba, ak chce nakloniť seba k dobrej ceste a byť spravodlivý. Voľba je v jeho rukách. A ak chce nakloniť seba k zlej ceste a byť zlý, voľba je v jeho rukách. A táto vec, slobodná vôľa, je veľký princíp a je stĺpom Tóry, a prikázania, ako je povedané: Hľa, dal som dnes pred teba život a dobro, smrť a zlo. A je napísané: Hľa, ja dávam dnes pred vás požehnanie a kliatbu. To znamená, že voľba je vo vašich rukách a čokoľvek si človek želá s činou ľudí, robí, či už dobré alebo zlé. Hilchot Tešuva, kapitola 5. Činy vykonané z donútenia nemajú hodnotu, na rozdiel od činov, ktoré vychádzajú zo slobodnej voľby. Aký význam by mali slova milujem ťa, keď máš pri hlave priloženú pištol? Stvoriteľ sveta nás stvoril so slobodnou vôľou, pretože chce, aby sme si dobro zvolili z vlastnej vôle. Preto sa udalosti života odohrávajú spôsobom, ktorý nie je vždy jasný, zrozumiteľný alebo jednoznačný. Stvoriteľ pred nami skrýva spôsob, akým sa prijímajú rozhodnutia a skutočný mechanizmus, ktorým sa veci určujú. A predsa nám prikázal, aby sme si volili dobro, aj keď je to ťažké, z našej viery a dôvery v Neho. Znamená to teda, že svet funguje svojvoľne a bez smerovania? Že nie je súdu ani sudcu?
Vôbec nie. Mojžiš prosil Boha, aby mu ukázal, ako riadi svet a akým spôsobom posudzuje naše skutky. Ale Boh mu odmietol dať priamu odpoveď: uvidíš môj chrbát, ale moju tvár nebude možné vidieť. Exodus 33:23. To znamená, že až po skutku alebo na konci dní z pohľadu duchovného vyššieho sveta bude možné pochopiť Božie vedenie voči ľuďom, ale v čase samotného diania to možné nie je. Keď Job prosí Boha o vysvetlenie svojho ťažkého utrpenia, Boh mu odpovedá: kde si bol, keď som zakladal zem? Povedz, ak máš porozumenie. Job 38:4. V tej istej kapitole mu Boh kladie mnoho otázok. Vieš azda stvoriť more a súš? Poznal si hranice zeme? Došiel si niekedy až na okraj nebies, spočítal si hviezdy na nebi, spustil si niekedy dážď, už si pochopil tajomstvo života a smrti? Ty tak veľmi túžiš pochopiť otázku utrpenia a spravodlivosti, ale vec, že existujú vznešené a vyššie dôvody presahujúce tvoje chápanie pre spôsob, akým je svet vedený. Život v tomto svete je len mostom, ktorý spája to, čo bolo predtým, s tým, čo príde potom. A keď človek posudzuje udalosti svojho života alebo rôzne javy, ktoré sa mu zdajú nespravodlivé, je to iba preto, že súdi na základe obmedzeného obrazu malého okna svojho života. Skutočná odpoveď je pre nás ťažká, nevieme. Stvoriteľ sveta má úplný, široký a hlboký plán, ktorý je skrytý pred našim chápaním a v ktorom sa niekedy deje, že spravodlivému sa vedie zle. Ak je svet javiskom a my všetci sme herci, stvoriteľ je režisér, ktorý každému prideľuje rolu s dokonalou presnosťou. Ale zatiaľ, čo každý z nás vidí len svoju malú a obmedzenú úlohu, nekonečný režisér vie, ako sa príbehy navzájom prepájajú do dokonalej a úžasne usporiadanej harmónie v spravodlivosti a milosrdenstve, ktoré nie vždy dokážeme pochopiť. A predsa, rovnako ako Mojžiš či Job, aj my smieme položiť túto otázku. A smieme hľadať vysvetlenia, ktoré sú pochopiteľné pre náš rozum. Predovšetkým je potrebné pripomenúť, že nie všetkým spravodlivým sa vedie zle a nie všetkým zlým sa vedie dobre. Je mnoho dobrých ľudí, ktorí si užívajú aj v tomto svete a nachádzajú radosť a uspokojenie vo svojej práci. A naopak, ľudia, ktorí kráčajú svojvoľne podľa svojho srdca, nenachádzajú duchovné a vnútorné naplnenie vo svojom živote, aj keď majú veľké materiálne bohatstvo. Osamelosť, utrpenie, narušené rodinné vzťahy, depresie, psychický tlak, hnev a iné ťažké pocity sú neraz osudom tých zlých, ktorým sa darí. To dobro, ktoré majú, je často len vonkajšie a klamlivé. Jeden zo spôsobov, ako sa pozrieť na otázku dobra a zla, je z širšej perspektívy. Máme tendenciu myslieť si, že život je iba to, čo sa deje teraz, v tejto chvíli, ale to nie je presné. Človek má dušu, večnú časť, ktorá vždy existovala a pokračuje v živote aj potom, keď telesné telo dokončí svoju úlohu. Rozpráva sa o rabínovi Jozefovi Džicakovi Schneersonovi, 6. rebe Chabadu, ktorý žil v Rusku pred približne 100 rokmi a bol zatknutý komunistickými úradmi. Dôvodom zatknutia bolo to, že šíril judaizmus, vtedy veľmi ťažký zločin. Potom, čo ho vyšetrovatelia týrali, položili na stôl pištol a pohrozili mu: o chvíľu sa pridáš k ostatným väzňom, ktorí sa vzopreli nášmu režimu. Rabín sa však nezlakol a odpovedal svojmu vyšetrovateľovi: táto pištoľ môže vystrašiť len toho, kto má jeden svet a mnoho bohov, ale nie toho, kto má dva svety a jedného Boha. Tým myslel, že keď sa človek pozerá na svoj život zo širšej perspektívy a chápe, že jeho existencia sa neodohráva iba tu a teraz, ale má večný rozmer, nebojí sa urobiť správny čin a nepovažuje smrť za poslednú stanicu. V Božom pláne je životná cesta každého človeka starostlivo riadená a vedená Hospodinom, aby sa dosiahlo jeho úplné a večné dobro. Často nerozumieme dôvodom udalosti v živote, ale to iba preto, že nie sme schopní vidieť úplnú realitu. Tá zahŕňa účty z minulých čias, ako napríklad nápravu a odpustenie skutkov z predchádzajúcich inkarnácií, prosby samotnej duše ešte v duchovnom svete pred zostúpením do tohto sveta o konkrétne podmienky a udalosti života, ktoré majú viesť k jej dokonalému očisteniu, a aj ďalšie, vyššie duchovné dôvody, o ktorých nemáme vedomosť. Utrpenie. Príprava na prijatie duchovnej odmeny.
Talmude sa hovorí, že utrpenia, ktoré prichádzajú na človeka v tomto svete, majú za cieľ očistiť ho a pripraviť na budúci svet. Každá škvrna, ktorá na ňom ulpí počas života v dôsledku negatívneho skutku, môže od neho vzdialiť duchovnú blízkosť, ktorú by mohol dosiahnuť vo svete budúcom, tam, kde už telo človeka neobmedzuje. Aby mu bolo možné priniesť dobro, čistia ho už teraz a to sa niekedy prejavuje v podobe utrpenia. Naopak, existuje zlý človek, ktorý sa zdá, že si v tomto svete užíva a vôbec netrpí, ale z pohľadu večnosti bude musieť za svoje zlé skutky zaplatiť ťažkú cenu. Dôležité je zdôrazniť, že niekedy dobrí ľudia a spravodliví prechádzajú utrpením, ktoré nepochádza z ich vlastných hriechov, ale z hriechov iných. Ide však o jednotlivcov s veľmi vysokou duchovnou úrovňou. V podstate na seba berú utrpenie namiesto mnohých iných, ktorí by inak museli trpieť, pretože utrpenie, ktoré znáša človek na vysokej duchovnej úrovni, môže nahradiť utrpenie veľkého množstva ľudí na nižšej úrovni. Takto ich bolesť a skúšky zmierňujú tvrdé súdy, ktoré by inak dopadli na ostatných. Náuka o reinkarnáciách. V kabalistickom učení sa vysvetľuje, že život človeka sa nekončí jeho smrťou. Duša sa ďalej prevteľuje a prichádza do ďalších životov, až kým nedosiahne svoje úplné napravenie. Podľa tohto učenia môže človek niekedy trpieť v tomto svete nielen pre hriechy, ktoré spáchal počas svojho súčasného života, ale aj pre to, čo sa stalo v jeho predchádzajúcich reinkarnáciách, akési karmy z minulosti. Tieto skutky nám samozrejme nie sú zjavné. Job, ako je známe, bol spravodlivý vo svojich činoch a vo svojom živote, nespáchal taký ťažký hriech, ktorý by odôvodnil obrovské utrpenie, ktoré ho postihlo. Jeho dom sa spálil spolu s celým majetkom, jeho deti zomreli a on sám trpel chorobou. Job prosí Boha o vysvetlenie, prečo sa mi to stalo. Job dostáva proroctvo od Hospodina, ktorý mu odpoveda na jeho otázku. V tomto videní mu Boh ukazuje postavu Terecha, otca praotca Abraháma, ktorý slúžil modlám a zvádzal aj iných k modloslužbe. Boh mu vysvetľuje dôvod jeho utrpenia. Boli to jeho vlastné hriechy z predchádzajúceho života, keď bol Terechom. Po očistení od týchto previnení z minulého vtelenia utrpenie Joba končí a on sa znovu dočká požehnania a dobra, jednotlivec a celok. Ďalším parametrom, ktorý treba vziať do úvahy, je vzťah jednotlivca a celku. Celá Tóra hovorí v množnom čísle a niekedy, keď je na celý národ vyhlásený rozsudok, môžu byť postihnutí aj dobrí a spravodliví ľudia, napriek svojim zásluhám. Sú posudzovaní spolu s kolektívom, v ktorom žili, aj keď by si na osobnej úrovni zaslúžili iný osud. To vehamety, dobrí a dobročiaci. Kto z nás naozaj vie, čo je dobré a čo zlé? Čo ak je celé ľudstvo uväznené v určitom obraze toho, čo je dobro a čo je zlo, a pre našu obmedzenú myseľ a krátkozrakosť nedokážeme vidieť širší obraz. V halache je stanovené, že za dobré správy sa požehnáva. Požehnaný ten, ktorý je dobrý a ktorý koná dobro. Baruch hátov ve hametív. Zatiaľ čo za zlé správy sa požehnáva požehnaný sudca pravdy. Baruch dajan ha emet. No v Talmude sa hovorí, nie je svet budúci ako tento svet. Vo svete budúcom bude všetko to vehametív, všetko dobré a dobročinné. Pesachim 50a. Iba v tomto svete s našim obmedzeným a čiastkovým vedomím rozlišujeme medzi dobrými a zlými správami. Až keď dosiahneme vyššiu úroveň vedomia, to, čo sa nám teraz zdá ako zlé správy, pochopíme ako správy dobré. Keď sa kríza stane priateľom, väčšina ľudí nemá rada, keď sa musí namáhať mentálne, aby sa posunula dopredu. Radšej zostávame v zóne komfortu, v pokoji a pohode, aj v duchovných záležitostiach. Základný zákon fyziky hovorí, že každé teleso zostáva v pokoji, pokiaľ naň nepôsobí sila. A tak je to aj s nami. Problém je v tom, že aj Boh vie, že niektorí z nás nikdy neopustia svoju pohodlnú pozíciu sami od seba, ak ich k tomu niečo nedonúti. Ale aby sa cez nás mohli zjaviť veľké veci, neraz potrebujeme silné podnety, ktoré na nás pôsobia. A ak sme súčasťou Božieho plánu, ktorý je určený pre naše večné dobro, tento plán sa musí uskutočniť, aj keď sa nám do toho vždy nechce. V Biblii sa pôrodná stolička nazýva mašber, kríza. Kríza je ťažká, pretože nás vytrháva zo zóny komfortu, núti nás čeliť realite
a prinúti nás konať spôsobmi, o ktorých by sme nikdy nepomysleli, že sa k nám hodia. Ale práve z krízy sa rodia nové veci, ktoré sa museli narodiť a dosiaľ na svet neprišli. Je prirodzené, že keď je človek obklopený len dobrom, upadá do seba a do svojich úspechov a nepremýšľa o podstate a zmysle života. Ťažkosti preto niekedy prichádzajú s cieľom prebudiť človeka z pohodlnej bubliny, na ktorú si zvykol, prebudiť ho k hĺbšiemu premýšľaniu o živote a jeho zmysle, k väčšiemu hľadaniu Boha, k modlitbe, k obráteniu sa na Neho a k zlepšeniu svojich skutkov. Ako hovorí Midráš Ekev 3.2. Prinášam na vás utrpenie, až kým nepripravíte svoje srdcia u mňa. Niekedy je utrpenie jedinou cestou, ako odkloniť človeka zo škodlivého životného smeru na iný, práve ten, v ktorom môže naplniť svoj skutočný zmysel. Nikto nechce, aby na ňo prišlo utrpenie. Ale ak sa s ním človek správne vyrovná, práve v týchto chvíľach môže ako osobnosť rásť a uskutočniť potenciál, ktorý je v ňom ukrytý. Utrpenie je ako ťažké činky. Tým, že ich človek nesie, posilňuje svaly svojej duše. A práve to je dôvod, prečo sú nám z neba posielané ťažkosti. Sami nie sme vždy schopní urobiť ten skok vpred. Preto hovoria mudrci Izraela, že spravodliví sa radujú z utrpenia. Chápu, že kríza ich posúva na vyšší stupeň, aj keď im nie je príjemná. A keď dosiahneme vyššiu duchovnú úroveň vedomia, uvidíme, že všetko, čo sme považovali za problémy, v skutočnosti také nie je. Kríza je určená na to, aby nás rástla, ťažkosti sú tu, aby z nás vyťahli potenciál, aby nás posunuli k najlepšej verzii samých seba, pripomenuli nám zmysel života a nasmerovali nás na cestu, ktorá vedie k správnemu cieľu, v prípade, že sme naň trochu zabudli. Len v našom súčasnom stave na nízkej úrovni vedomia je zlo vnímané ako zlo. Ale keď sa povznesieme, zistíme, že zlo je v skutočnosti dobro. Preto z pohľadu vyššieho sveta, sveta budúceho, je možné vidieť, že všetko je to vehametív, dobrý a dobročinný Pesachim. Všetky práva k tomuto videu sú vyhradené pre samého Psol,